Takže nachádzame sa na Mozolány Classic 3, máme tu ďalšiu pretekárku z kategórie bikini, aby som poprosil, predstav sa nám. Dobrý deň, takže moje meno je Stanislava Prítrská. Pozerám, že každú chvíľu ťa čaká asi finále. Áno, je to tak. Spokojná zatiaľ s tým, že si postúpila, viem, že ste zlúčené kategórie. Ja som veľmi spokojná, pretože je tu veľmi veľa kočiek, veľmi vysoká úroveň tých kočiek, tak som veľmi rada, že som sa dostala do finále. Pred týždňom myslím, že bola Nitra, ako si obstála v Nitre? V Nitre som skončila na 5. mieste. Spokojná? Tak mohlo to byť lepšie, tam to bolo trošku inak rozdelené do výškových kategórií, tak možno tam trošku nastal problém. Čiže keď dneska bude 5. a vyššie miesto, tak budeš spokojná? Samozrejme, že áno. A ako dlho sa venuješ bikini fitness alebo cvičeniu? Asi 2 roky. Už aj súťažne? Aj súťažne, áno. Minulý rok som bola prvýkrát na majstrovstvách Slovenska v Trenčianskych Tepliciach. A aké najlepšie umiestnenie si doposiaľ dosiahla, čo si tak najviac vážiš? Minulý rok som bola na 4. mieste v tých Trenčianskych Tepliciach. Mala som teraz rok pauzu a vlastne tento rok som opäť začala súťažiť. Čiže už rozumiem tomu, tej nespokojnosti s 5. miestom, bola si 4., chcela si ísť vyššie, tak? Presne tak, áno, lebo tak z toho kariérneho postupu je to také, by som povedala, že horšie miesto, no ale nedá sa to porovnať, pretože minulý rok nebola taká úroveň ako tento rok a tento rok som stála na štarte s veľmi známymi menami, veľmi silná konkurencia, takže som celkom spokojná, aj keď mohlo to byť lepšie. Prečo myslíš, že na Slovensku, ale vo svete tak rastie záujem o to bikini fitness a najmä tá kvalita tých pretekárov je každý rok alebo každú súťaž lepšia a lepšia? Je to veľmi pekná kategória, pretože tie ženy vyzerajú krásne vyšportovane, ale pritom nie sú prehnané svalnaté. Takže je to také veľmi okulahodiace a myslím si, že ten trend do budúcna bude stále viac a viac, pretože aj vo svete viacej ľudí sa venuje športovaniu a tým, že toto je ešte stále o tej ženskej kráse, tak preto je to také zaujímavé pre holky. Jasné, body fitness je asi už o niečom inom. Ty by si zvažovala niekedy prestup do body fitness alebo nie? Dostala som už také ponuky, aj teda sme rozmýšľali, ale bohužiaľ ja mám takú veľmi štihlú postavu, takže u mňa asi tie objemy by boli veľmi ťažko dosiahnuteľné. To by som musela cvičiť ešte aspoň 5 rokov, aby som bola spokojná v tom body fitnesse. Si hovorila, že mala si rok prestávku. Čomu si sa venovala vlastne? Na čom si najviac zapracovala, aby si sa zlepšila? Potrebovala som zapracovať najmä na nohách, pretože mne vrchná polovica tela ide relatívne dobre, tak snažila som sa teda dopracovať tie nohy. No a ako vníma tvoje okolie to, že sa venuješ tejto kategórii? Predpokladám, že to nerobíš dlho, alebo že stále si nebola pri tom fitnesse, takže ako vnímali to, že si prešla k fitness a že robíš bikini fitness? Veľmi pozitívne a myslím si, že je to taká motivácia aj pre ostatných, že sa to dá a že to telo sa zmení priaznivým spôsobom. Aké sú tvoje také dlhodobé ambície? Čo by si chcela dosiahnuť na doskách bikini fitness? Maximum, čo sa dá. Čiže majsterka Slovenska, sveta, Európy, profi? Nebudem to špecifikovať, pretože uvidíme, aká bude konkurencia, aké budú ďalej trendy a ako dlho človek aj pri tom vydrží, či nebude nejaké zranenie, tak ale preto hovorím, že maximálne, čo sa bude dať. A ako znášaš dietu, alebo respektíve musíš nejak prísne dietovať, alebo v pohode sa stravuješ? Ja absolútne nemusím dietovať, takže ja veľmi, veľmi dobre. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech je to dneska lepšie umiestnenie, minimálne také, ako si želáš, no a nech sa darí. Ďakujem veľmi pekne.